Dobre, takže ideme si otvoriť 5 bední. A začneme touto Wildfire. Kúpime si kľúčik. Jeden. To je shit. Dobre, takže ideme na to. Každý chce. Prosím! Je to tam! Je to tam! Je to tam! Je tam nožík! Je tam nožík, chalani, čo to bolo? Čo to bolo? Je to tam! Chalani, je to tam, 100 eurový nožík, 100 eurový nožík je tam, 108 eur stojí, chalani, 100 eurový nožík mi padol, jak pánkovi, proste, nebudeme sa robiť, že nie, takže mám 100 eurový nožík, hej, akože nie je nejaký pekný, ale proste stojí 105 eur, čiže nebudeme trochári, takže môžeme ísť otvárať ďalšie bedne. Dobre, takže ideme si otvoriť ďalšiu bedničku, kúpime si kľúčik za 2 eurá, hej, dáme otevřít a jasné, že chceme ďalší nožík, hej, aby sme netrochárili, takže poďme na to, please, nožík, please, poď, piče, nevadí, máme tu SSGčko, nevadí. Dobre, ideme otvoriť ďalšiu bedničku. Kúpiť kľúčik, otevřít. Dobre, a chceme taký nožíček zas, hej, takže poďme na to. Please. Poď, famas. Nice! Neviem, čo to je, ale je to určite drahé. Neviem, chalani. Je to, aké to je? Je to silne opočebené, to nie je dobré, ale pozrieme si cenu. Neviem, či to vidíte, to je jedno. Ale pozrieme si cenu. 34 centov, to je nič. Píčky. Nevadí. Myslel, že to bude drahšie, ale nevadí. Ideme otvoriť ďalšiu. Takže poďme na to zlato. Takže otvárame, hej. Poďme, please, nož. Please, nevadí, nož nám spravil dobrú náladu, čiže to, že mi padnú sračky, to ma vôbec nezaujíma. A ešte dve chromy dvojky ideme otvoriť. Tu som mohol hneď kúpiť 2 kľúče, nevadí. Takže poďme na to. Dobre. A poďme na to. Chcel by to taký karambit. Nevadí. Neviem, čo to je, ale nebude to drahé. Čiže to nezaujíma mne to. Ideme otvoriť ešte jednu chromu dvojku, hej. Takže poďme na to. Please, niečo dobré. Poď. Nice, aspoň niečo. Neviem, akú to má hodnotu, ale aspoň. Statrák. Dobre, takže sa ideme ešte pozrieť, koľko to má. Ukáž, aké to je. Je to opočebené. Ukáž. 50 centíc, no nevadí. Otvorili sme si krásny nožíček za 100 eur. Ako nechcem byť skromný, ale akože pohodička docela, takže som docela rád. No, takže to je všetko, máte sa a čus.